OK. Pôjde sa, chcem tu nájsť nejaký dobrý kebab. Akože som v Istanbule a nedám si kebab, to nehrozí. Čakajte, toto je môj obed. Večera včera brutál, hej? Ale potom len začala zábava. Večera bola po piči, hej? Večera bola fantastická. Novikov vlastne je taká sieť luxusných reštaurácií po svete. A ja už som bol viac menej skoro vo všetkých, len v Istanbule som nebol. Takže Svizo vybral, že pôjdeme do Novikovu. A však ste boli včera na streame večer, kto ste boli, tak viete. Potom prišla komédia, že normálne, som znenávidel Istanbul. No ja vám hovorím, že som znenávidel Istanbul. To vám hovorím. Kam sme vošli, tam nás skemovali. Pôvodne sme chceli ísť do jedného klubu, čo tu nám má akože, že je dobrý, len je akože dosť drahý. Majú to tak halúzne vymyslené, že pokiaľ nemáte ženy, musíte zobrať VIP box, ktorého hodnota je $1000. Náhodno bolo, že sme boli len traja. Ja, Svizo a Svizov kamarát. Na bráne 3 obrovské korby a recepčná. Ale tým, že ste traja chlapi, tak musíte si zobrať VIP stôl. Ale že OK, že keby bolo dobré, tak akože srál to pes, proste nie je to také strašné, keď sa to predelí, tak aj tak sa to proste prepiecte v Istanbule. Ale že to ideme neskôr, že ideme ešte do mesta, tak sme spravili na moje meno rezerváciu. No a zábava začína, chlapci, Taxikár nás vyhodil pri nejakom klube, very good. Vošli sme dnu a už som vedel, že je zle. Dvaja SBS-kari nás eskortovali po schodoch dole, ja si hovorím, že ty kok, toto vyzerá jak bord, alebo stripa. Zrazu obleku manažéri z 5 boxov plných bab. Obrovský taký priestor, barový, nie, to je diskotéka, tam bolo pódium, mŕte boxov a 5 všetko bab. Hej, draž. To je bordel. Zobrali nám kabáty, zobrali nám peci, eskortovali nás do boxu, nech sa páči páni. Tu máte na úce podniku a donesli melón, ananás, mango, oriešky, čo si dáte na pitie? Ja, že Jacka s kolou. Ostatní ešte, že Jack s kolou, tak sme dali Jacka s kolou. No a a začal nám vysvetľovať a tak ďalej. A proste najmilší týpek, že on je teda prevádzkar tohto podniku, blablabla, keď niečo, čo budeme potrebovať, nech dáme vedieť. A došli drinky a začala zábava. A ja hovorím, že tie babenky sa začnú určite chodiť. Oni sa všetky postavili, čiže my sme boli traja v celom podniku sami, v celom tom veľkom podniku sme boli my traja sami. Asi 30 holík, 30 ženských. Akože jedna krajšia ako druhá, akože boli nádherné. Akože, dobre, niektoré boli že ale pár ich bolo taký, že ja som musel kúkať do telefónu, do telefónu, aby som sa nezalúbil. Zrazu sa všetky postavili a vyšli na to pódium, ty koko. A tam je na tom pódium všetky boli. A ja hovorím Svizovi, že ty koko, ktorí sa všetky postavili boli nám. Normálne si pripadám jak v reštike, keď si vyberáš ten seafood. Normálne ti hovorím, že mne došlo zle. Mne došlo na piču. Jak sa tam postavili na to pódium všetky tie holky. Môžete si videli, jak sa úplne zosynchronizovane zo všetkých boxov naraz postavili. Postavili sa na to pódium, tam tancovali. A ja iba, že to kde som? Cítil som sa asi najhoršie. No som sa cítil jak taký ten posledný nechuťák, čo jednoducho teraz si bude vyberať, že vyberám si cukrovinky Čierny princ z poličky pravo hore, ty kokot. Je to pre mňa dosť nechutné, aby som teraz došiel niekde do podniku a vyberal si ženu jak steak, ty kokot. Alebo jak krevetu. Takže boli krásne. Niektoré boli fakt krásne. To bolo vidieť, že to sú proste väčšina, že sú tie Slavianky, že to je proste Slavic woman. Rusky, Ukrajinky, Kazachstánky, no a proste čo iné v Istanbule. Ale my som sa najviac ujebával. Ja mu hovorím, že ty kokot, to kde sme? On že, to vieme, to co je? To je piči. Chlapci, ja som hneď začal googliť recenzie. A tam prvá recenzia, 1 hviezdička. Never go inside. They will scam you, they will drug you, and you will lose everything. A ja s tým Jackom proste v ruke som si práve odpil, že si myslel, že ty kokot, ja už to začínam cítiť. Ja, že ty si úplne prijebaný, fakt. I remember only drinking the drink, talking with some girls, and then I remember only waking up at the hotel with my underpants up and down. A ešte tam povedal, že bez peňaženky, alebo niečo také. Jak sme odmietli už asi 4. kolo
Oni išli potom, najprv 3, potom 3, potom 3. Ja som si takticky sadol úplne, že dozadu z boxu do stredu, čiže ku mne sa nedostali. IQ300. No a jak došla asi 5. skupinka po troch, tak ja proste hovorím, že dopíme a poďme do piče. To je strašné. Dopili sme. Týpek, čo sa na začiatku zušovať, tak je všetko na neho. Došiel účet. Čo si myslíte, koľko stál Jack s kolou? A víťazom je Rocky! 50 €. Ovocie na účet podniku, ovocie na účet podniku. Zaplatili sme, že ďakujeme. Šatňar, že nech sa páči, kabáty, toto a tak ďalej. A bude to 300 lír. Takže čo ty kokot, práve som dal za Jacka 50 € ty kokot a ty chceš ešte odo mňa, aby som ti dal za to, že si 15 minút mi strážil kabát do piče. Svízo najlepšie, že nemám hotovosť. Svízo, že ja mám hotovosť, ale mám len 200. Dal mu 200. Že 100 more, ja že nemám. On že, dobre. Tak došli sme tam taxikom a mali sme tam rezervovaný ten box, zase tie korby. Hello. Že hello. Ja som cez tie korby, že tam tú hostesku iba potrebujem, že som s ňou dohodnutý. Došla, že hello, welcome again, že how it looks, že ako to tam vyzerá vnútri, že naplňa sa, a už bolo 12:30, to už proste, keď sa to nenaplnilo o 12:30, tak to už proste vyplnčie nebude. Ja že môžem sa ísť donútra pozrieť aspoň, že predtým, než zaplatíme $1000 za box, že proste ako to tam vyzerá? On že, áno, samozrejme. Zobral ma zase SBS-kár hora, po schodíkoch dole. Krásny, obrovský klub, naozaj brutálne vyzeral. A proste poloprázdny, no. Bolo tam pár boxov, kde boli proste ľudia, sedeli, ale nikto nestál, nikto netancoval. Proste bolo to také, že jebe, nedáš $1000 za box v prázdnom nightclube. Tak ja sklamaný, že to pič, tak vyšiel som proste hore, že thank you, but že je to proste prázdne, to za tých $1000 nestojí. Takže jasne chápu. Tak, hovorím Svizovi, že na piču proste musíme vymyslieť niečo ďalšie. Došiel taxík, vyhodil tam nejakých ľudí a my ideme na ňom sadnúť. Nastúpili sme taxíkovi donútra a hovoríme teraz, že do piči, že úplne, že prázdne a tak ďalej a vtedy sme mali tušiť, že bude zle, Nevedel ani piču, po anglicky poriadne. Sortne, bad, sortne, bad. Very good club, 1000 people, beautiful woman. A ja, že ako už sme boli celku natáhani, takže vyskúšame, ne, že máme piči, však ako taxikár by to tu mohol poznať. Ježiši, taká ty kokot začiatočnícka chyba. On nám povedal úplne iný názov. Predpokladám kvôli tomu, aby sme si ho negooglili. Končili sme v klube, znova v nightclube, ktorý sa volal, že The Van Club, s dvojitým V, V a N. Došli sme s tým taxíkom do nejakej úplnej piči. Ten dement zastal pri takom betónovom stĺpe. A nebol vôbec vidieť. A ja som bol spolusediaci. Počúvajte. Ja som silou otvoril dvere. Totálne som mu rozjebal dvere. SBS-kár nabehol, že but good, don't worry, it's all good. Ukáž, že SBS-kár mne hovorí. To som taxikárovi úplne rozjebal dvere. Taxikár si to ani nevšimol, pretože to bol úplný proste čurák. Svízo tam platil, tuším, hotovosťou, taxíky sa proste dali len hotovosťou platiť. Neplatili sme nejako veľa, hej, tie taxíky naozaj, že sú normálne ceny, 4, 5, 6 € proste taxíky. A čakal som, že nás odskimuje, taxikár neodskimoval nás. Nie do tohto momentu, že. Vedel som znova, že je do piče zle, pretože zrazu nabehli. Welcome. Išli sme priamo donútra, tam boli samozrejme tie detektor kovov, ďalšia SBS-ka. Typek nás išiel proste ako keby, že šacovať. A ten, čo nás bol zobrať z toho taxiku, on že, no, it's okay, they are with me. OK. Takže robili formu jak kokot. Dojdeme dole, bola, takže dobre hrali, bola pomerne plnka. Iskričky, kokotiny, kolotoče, všade proste také tie balkoservisové a tak ďalej. Mega veľa bab. To si zapamätajte, to je zlé znamenie. Posadili nás do boxu, samozrejme hneď došlo ovocie, orieky a ja, že ty toto ovocie tu musí vidieť. Pozerám recenzie, kokotnia, že Svizo, toto je schémia, poďme do piče. Vidíš, jak po nás začali zazerať všetky tie ženskie, to sú nastrčené kurvy, poďme do piče. Bože, no ty vole, že jo, že je to blbý, no ale dajme jednu rúdu, dajme Jacka a poďme do piče.
že no dobre, ale akože koledujeme si. Týpek došiel, že yes, že 3-krát Jack s kolou. Tak sme tam mali Jacka s kolou. Samozrejme, chodili babenky okolo, úplne také pohľady, že... Ako nedošli si same sadnúť? Vyslovene čakali, kedy... Akože v tomto prípade boli také sofistikovanejšie, že čakali, kedy vy sa im odvede. Bolo totálne jasné, že to sú proste kurvičky, ktoré tam naťahujú tých zákazníkov, aby im objednávali drinky. A teda, to bolo úplne jasné, to som hneď videl. Tak ja som tam proste stál s drinkom v ruke, nasratý pohľad, lebo som bol už fakt nasratý. Ten večer ma už vytáčal. Došiel som sa do Istanbulu zabaviť a namiesto toho ma tu proste kokoti skurvení skenujú. Chcel som niečo povedať a dostal by som ban okamžite na piči. A to, že no dobre, poďme do piče. Došiel účet. Čo si myslíte? Koľko stáli 3 Jacky? Mám za sebou najdrahší Jack s kolou vo svojej Jack a nebol to ani Jack, bol to nejaký nechutný pičus, zvetraný, otrasný. Nechutné to bolo, nebol to Jack. To nebol Jack. Jack poznám ty kokot. Takže to je to, že ja by som aj povedal, že to bol najdrahší Jack v mojej histórii, ale nebol. Najotrasnejšie na tom celom zážitku bolo to, že stále vás sledovali. Tam bolo asi, že najviac personálu. Tam bolo 1 000 000 SBS-károv, 1 000 000 sekuriťákov, 1 000 000 personálu a stále pri vás stáli, stále vás pozorovali, stále proste boli, jak keby ste ich došli do piče vykradnúť. Bolo to nechutné, otrasné, nabít. Ten účet, to je čerešnička. To je čerešnička. Išiel som na vecko, ja som tam len postavil, že idem. A nedošel týpek do sluchátu, že rádi boj, ja že to je, kom. A bráva, posledme takto, že ešte asi by mi znajdol sám. Myslíte si, že toto je koniec príbehu? Keď pokračujeme pred klubom, nasratý jak kokot, bereme taxík. Hovoríme taxikárovi. Taksim Square. OK. Zakecaní, so svízom, s chalaniskom, pičujeme, vyjebaní kemery, žebráci skurvení, blablabla, kecáme, pičujeme a zrazu pozerám, my sme na druhom ostrove. Ešte hovorím Svízovi v tom podniku. Aspoň sme blízko hotela. My bývame tu, Taksim Square. Tuto bývame, hej? Tuto bývame Taksim Square. Tu bol niekde ten pojebaný klub, tuto hore. A jak sme boli zakecaní, dojebaní, samozrejme trochu pripití, zrám na Google mapa, že jak sme ďaleko od hotela, ne? My sme boli tuto dole. Kúkám na tú Google mapu. Hovorím tomu taxikárovi, where are you going? Taksim Square, here. A on že, sorry. A otočil to. Ja som kľudný človek, ja už som mal chuť niekomu najebať. Oficiálne po včerajšku chat, nenávidím Istanbul. Asi som mal naozaj len veľmi nešťastnú zlú skúsenosť, ale oficiálne po včerajšku nenávidím Istanbul. Akože to všetko, čo sa snažilo predu, aby som zmeškal lietadlo, malo svoj dôvod. Svize bol najlepší, že jo, a mne bylo divný, že jedeme po moste. Jeden ty kokot, čo si nič nepovedal. No, píče, zase sneží. Kam som došiel, že do Komprádu ty kokot, alebo čo? Normálne ty kokot, že ja si prípadem jak na Orave. Áno, ja som povedal som si, že Malta, Praha, Bratislava je málo, berem apartmán aj v Istanbule. Nemám zmluvu s Kikom. Nemám KCIP. Má to každý sedlák, u mňa si povedali, že som príliš nudný. Ideme hľadať najlepší kebab v Istanbule. Už dobre vie, že dnes sa rozjebe. No piče, koľko začali učikovať podľa mňa tie drogy, čo nám nasypali včera do drinku. Hlavne hľadaj real mäso, nie mrazené. Zdravím! To je mrazené, tak nič. Čo sa mám akože spýtať, alebo veď to cítiš? Čo mu mám oblízať ten kebab najprv, kým ho zjem? Alebo počkajte. Čerstvý. Dobre, poprosím vás, 2-krát doner. Chlapci celé ráno mi jebali do hlavy čajky, lebo mi pristala nejaká kurva rovno na tomto. Rovno na tomto mi pristala nejaká kurva a celé ráno, plne nervy som mal. Ty kokos, ty čo tu robíš? Jebe ho. Balkónik nezamykame a čo ma akože vykradne čajka, alebo čo? Chlapci, ja to som kam došiel do piče. No ja som v Liptovskom Mikuláši, ty kokos. Teraz mám úplne pipi déjà vu. Len s tým rozdielom, že je tu kurva zima. Toto som bol včera ráno, ja. Tu sú samé tieto
Také príbytky pre mačky, tá halus. Vonku. Áno, presne. Presne o takéto som typkovi rozjebala tie dvere. A však tu je ten taxík, pozerajte. Takto možno. Nie, tu pôjdem hore. Zase schody, nemám rád schody. Hello. Do you take card? With card. It's possible with credit card? Card, okay. Okay. It is portion donar. Portion donar. Yes. You want it here? Yes, it is. Okay. Do you have dressing, like garlic dressing or yogurt dressing for pan? Yes. I have ketchup mayonnaise. Ketchup mayonnaise, je. Sranda, že oni tu v Turecku dávajú po všetkým týmto kebabom tieto také kyslé vecičky. Thank you. To, čo som dostal. Ale akože mäso vyzerá brutálne. Aj tá... Aj toto. OK. Honza mi práve napísal, že o 19. majú rezerváciu v Nusret. Ja som práve zožral kebab. Chlapci, ja mám 18:30, keby vás to zaujímalo, hej? Ja som nechcel čaj. On to pochopil tak, že chcem. No dobre, tak dáme si teda čaj. Dúfam, že stojí 20 €. Nejaká špecialita miestna. No nič, ideme to vybehať. Poďme na to námestie. Typek jak prikuruje. Switch. Twitch, yeah. Thank you very much. Bye. 12 € som platil. 450. Tých turkish líra. Hej, nebolo to také zle. Akože na kebab mi to príde dosť, ale sme stále v Istanbule. A musím uznať, že naozaj toto bol veľmi dobré mäso. Teraz ideme na kačku. No nie, ideme na steak. Neviem, kam ho dám, no. Strašne veľa čajok tu je, to je halus. Ja si vôbec neuvedomujem, že toto je prístavné mesto. Okay. Jaký spád, ty blázen. Akože ten Istanbul je v celku také kopcovité mesto. Čo robíte? Nebíte sa, ukludnite sa. Čo sa bijete? Hej, ešte provokuje. Daj. To som nevedel, že provokuje. Len jej daj. Tieto dve sú evidentne kamarátky a tá ide po tej. Wow. Vojna pred jebačkou. A pozrite sa, jak sa felia. Jak sa tieto dve felia, odpadne. A obidve riešia tamtu pod tým autom. To v Bangkoku som mal nulový pud seba záchovy, pamätáte? Teraz, jak je rerun. Ja som tam s vami behal po tej časti, ktorá je že vraj dosť nebezpečná. Koko, to kde som? Kam mám ísť? Akože ešte s tým modlením sa, tieto uličky sú akože v celku halus, no. Ale ty si akože iný král. 18:30 mi napíšeš, že je rezervačka o 19:00 na miesto, kde trvá cesta skoro pol hodinu. Ja z teba sme si udělali jen srandu, protože jsme zrovna žralky. Protože si tam zrovna žralky, to je koko. Ja ho zajebem. Ty si taká píča. Kokot, máš šťastie, chala. Máš šťastie. Dobre. Idem sa tu poprechádzať ešte a dáme si vedieť potom. Počúvaj ma, ty žebrák, ak si v čete. Zajebem ťa. Ale aj tak, ty kokot, do 9:00, no to budeš ťahnuť, aby som bol to strihladný. Počkajte. To je pičiak český. Ten tu lurkuje v čete a robí si zo mňa piču. Čo je to Taksim Square, vítajte. Tento hotel poznám. Je to jaké pekné. Skúšame so Cinematic modom. Dáme to so Cinematic modom. Čistý fotograf. Piči, akurát mi do toho... Akurát mi do záveru dojde ujo. Som si ho nevšimol. To tam promenádoval. Dobre, to ešte raz. Pekné to je len. Bylo by to bez toho typka.
Najviac sa mi páči, že proste typkyňa natáča druhú typkyňu a typek proste dojde parfém. No, po včerajšku naozaj nechcem Istanbul už ani vidieť. No, chcem ísť pozrieť, ja mám takú tradíciu, že proste v každom takom väčšom meste chodím do Zary. Prúser je, že keď sa mi tam niečo zapáči, neviem kam to dám, lebo som iba s ruksakom. Čo je strašná zima je, proste ideme Zara, tam si niečo pozriem, či náhodou, a potom by som niekde zobral drinčík a idem sa zohriať na apartmán. No a o 9 máme ten Nurset. Inak vypočul som si zo záznamu, čo ste zažili včera večer, tak to je úlet. Ani mi nevyprávaj, šéfko. Ani mi nevyprávaj. Dobre, aspoň sme sa sem došli zohrieť. Keď už nič iné. A zobral by som si niečo z Istanbulu, čo je tá aspoň. Ježiš, nové rukavice by som chcel. Toto sme my. Nevyzeráme vôbec divne. Nuda. Nikde neviem zohnať tú moju čiernu zimnú veľkú bundu, čo som v Zare kúpil. Koľko stála včera tá večeře, to by povedal po piči? Veľa. Ste muselo zaboleť? Nezabolelo, platil to Svizo. Ale už vidím, že bude klasický taktický Češko a bude chcieť, aby som mne zaplatil to Nusret a zoberie si zase nejaký zlatý steak za 10 000 eur. Úplne to vidím. Môžeme sa spýtať, ale pochybne. A tu sú nejaké. Ukáž? Piči, ale hnedé, ja nechcem hnedé. No späť do toho nehostinného prostredia. No a po ceste by sme mohli nájsť nejaký... Zase začalo jebať tie hovna biele. No jebem si na to. Jak ju odtiaľ ťahol. Jak ju odtiaľ odťahol. Boha, jak sa rozsnežilo, to ti jebe. A čo som chcel druhé, je to, že som sem nedošiel proste jednoducho nejaké čajky naháňať, nejaké babenky. Došiel som sem za kamarátom. Takže... pozrieť Istanbul, nechať sa oskemovať párkrát. Došiel som sem za kamarátom. Normálne akože bez prdele v momente, keď pôjdeme na nejaký taký väčší trip, že ho budem chcieť úplne, že brutálne celý odstreamovať. Minimálne 3-4 SIM karty a Starlink. Salam aleikum salam. Ty vole, no. Solidné.